hudba vždycky bola najmä pre mladých ľudí, ale dovolím si tvrdiť, že aj pre starších, vždycky bola niečo, s čím sa identifikovali, čo im pomáhalo, keď im bolo ťažšie. A podľa mňa tí ľudia sa snažia hľadať v textoch kadečo, čo pre nich bude akože užitočné a čo im môže akože v tom živote pomôcť, ale je to také skôr, že chcem to tam nájsť a tak si zoberiem nejaký jeden verš možno z niečoho a proste bude sa to možno aplikovať trošku na mňa a chcem, aby niekto mi kvázi porozumel. No a my sme chceli so solipsizmom spraviť to, že každý človek, ktorý sa možno trápi, čo dneska je podľa mňa taká trochu pandémia v úvodzovkách tých psychických porúch, najmä v kontexte depresií a úzkosti. A chceli sme dať ľuďom ten pocit, že vieme, čo zažívate, vieme, čo cítite a máme to podobné a nie ste v tom sami.